Poradil mi kámoš, že mám sa inak pýtať. A skúsim to teraz. No. Pozdravuj ťa, Iveta. Super. Poradil, to je ten kamarát? Hej, a tak mi poradil, že mám sa pýtať, že... Či je to mladý herec? Nie je to pravda, ak poviem, že ste pracujúci na lodi. Musíš áno, nie je to pravda. Takto. Máš musíš sa pýtať veľa takto. Takýchto kamarátov. Nie, ale, lebo ty... Nie je to pravda, nie je to, ale je to, počkaj, nie je to pravda. Počkaj, ty chceš dostať áno, čiže áno. Musíš sa spýtať. Je pravda, ak hovorím, že pracujete na lodi, on ti povie áno, lebo keď povie, že nie je pravda, že pracujete... Ale keď povie, nie je to pravda, že pracujete na vode. A on ti povie on áno? On povie, že áno, nie je to pravda. Zobuďte ma. A toto, tu, Maria, ty... toto tebe Iveta, čo mňa pozdravuje, ti poradila? Ježiš Maria. Iveta. A čo si sa spýta vlastne? No, pozri sa, ja ti to poviem, zjednoduším to. Nie je to pravda, keď poviem, že ste vodár. A Vlado povie, áno, nie je to pravda. A netráp nás takto. No tak vidíš. Iveta ti určite povedala kopec iných pekných vecí. A keby si sa fakt spýtal opačne, je to pravda, že ste vodár a to on dostaneš áno, alebo nie, rovná. A nedá Maroš, sa spýtať, že ste vodár? Dobre, nie. Vidíš, tak to je jednoducho. Nefunguje to proste. To je ako keď k tebe príde niekto domov, nedeľu na obed. Je to pravda, že nie ste doma? Nie, a povie... Áno. Čaute. Nie, normálne, to bežne takýto dialog prebieha. Čaute, nevyrušujeme a zvyčajne povieš, nie, práve naopak. A nevyrušujeme, práve naopak je, vyrušujete. A oni napriek tomu sa ti natrefú do bytov. A odídu až po víkende. Hrozné.